Vitajte vo Flaps. Ukážeme si evidenciu pracovných činností v týždennom zázname. V hornej časti obrazovky vidíme zobrazovaný týždeň s možnosťou rýchleho návratu do aktuálneho týždňa. Obrazovka týždenného výkazu je prehľadnou tabuľkou projektov a aktivít počas týždňa. Po každom zápise sa odpracované hodiny prepočítavajú na deň, projekt, za celý týždeň. K vybranej aktivite pre príslušný deň zadáme počet hodín a podobne ako v dennom výkaze máme možnosť zapísať poznámku či označiť aktivitu ako účtovanú. Aktivity je možné pridať cez ikonu plus, nové projekty cez tlačidlo Pridať projekt, pričom automaticky s projektom vyberieme aj aktivitu. Zapíšeme všetky potrebné aktivity a záznam nakoniec uložíme. Úspešné uloženie bude potvrdené hláškou. Z týždenného záznamu je možné prepnúť sa do konkrétneho dňa a v prípade potreby pokračovať v evidencii v dennom zázname.